12. januára 2025 sa konalo slávnostné zhromaždenie k výročiu vzniku Slovenskej republiky spojené s poctou Antonovi Bernolákovi. V úvode zaznela hymna Slovenskej republiky. Pri soche Antona Bernoláka sa zišli aj členovia mestského zastupiteľstva, zástupcovia rímskokatolíckej farnosti Povýšenia svätého Kríža, regionálnych inštitúcií a organizácií, ako aj široká verejnosť. Prvý príhovor predniesla poslankyňa mesta Nové Zámky Mária Malperová, ktorá pripomenula dôležitosť 1. januára 1993 ako jedného z najvýznamnejších míľnikov v novodobej histórii slovenského národa. Za miestny odbor Matice slovenskej sa prihovorila predsednička Miroslava Valovičová, ktorá upriamila pozornosť na osobnosť Antona Bernoláka. Zdôraznila jeho zásluhy pri kodifikácii spisovnej slovenčiny a jeho vplyv na ďalšie generácie národovcov. Krátky príhovor za rímskokatolícku farnosť predniesol farár Marek Ďurás. Po príhovoroch nasledoval akt kladenia vencov pri pamätníku Antona Bernoláka. Medzi tými, ktorí vzdali hold tejto významnej osobnosti slovenských dejín, boli viceprimátor Péter Naď za mesto Nové Zámky, miestny odbor Matice slovenskej Nové Zámky, knižnica Antona Bernoláka, regionálne osvetové stredisko a múzeum Jána Tajna v Nových Zámkoch, riaditelia základných škôl, materských škôl a základnej umeleckej školy a mestská organizácia Jednoty dôchodcov. Vence boli symbolom vďaky a úcty k odkazu Antona Bernoláka, ktorý svojou prácou položil základ pre rozvoj slovenského jazyka a literatúry. Slávnostnú atmosféru dotvoril úryvok z básne Anton Bernolák od Pavla Gašparoviča Hlbinu, ktorá zaznela počas ceremónie. Toto podujatie sa stalo nielen oslavou slovenského štátu, ale aj pripomenutím si dôležitosti našich historických osobností, ktoré formovali národné povedomie a jazykovú identitu Slovákov.